všetkých tých školení, ktoré mám ja absolvované, tak toto bolo niečo úžasné, čo sa týka z tvojej strany. A čo sa týka marketingu, som ešte nebol na školení marketingu ako súčasť predaja, takže to mi tiež veľa dalo. Lebo teraz vieme aj s Milanom spolupracovať aj s Katkou. No a čo sa týka tie veci, ktoré mať pod kontrolou a čo sa týka motivácie ľudí všetkých, a to sa týka hlavne našej firmy ako Tomáša, či regionálneho manažera, teraz oblastného, čo bude potom obchodných zástupcov a tak, takže aby sme to dobre nastavili, tú kontrolu a všetko, čo s Milanom sa nám v podstate aj darí, čo sme sa vo veľa veciach stretli, čo som bol prekvapený, že to takto je a takto to funguje. že som akože... Zdravie, akože super, hej, že niečo úžasné, tak toto ma prekvapilo, hej. Takže jedným slovom poviem, že perfektné 5 dní. Ďakujem pekne.